Čau, čau, moje meno je Studeska, vítam pri hre Pub Drop, alebo tak nejak sa to nevadí. No, takže čo v tejto hre ide, to sa dozviete. Tak. Takže máme tu nejakého srača, ktorý sere hovna na ľudí. Takto, že to si hovna sra na ľudí a potom dopadať. A to je všetko. Ovládate toho a získavate najväčšie skory a tak. Takže hej, dobre, to sme tu. To si všetko naraz, zašetríme si dosť. Hovno! Ľudia, toto je Goodies hra, to sa hovna, tu máme, že hovno! Dobre, to asi nebude to prestrihovať, ideme na vec. Dáme si žuvačku. Toto, tak. Tak, no, hovno, nesklama. Ja som ho zabil. Ospravedlňte ma, natáčal to vtedy 7. Mal som asi teplotu, 37 dačo. Ale čo by som pre vás neurobil, že ľudia? Dobre, to je jedno, dáme si tu, čili si tu dáme a dáme si tu burger. A vyzrieme sa tu. Hej. Musíme trafiť do ovocia, tak je nejaká asi misia, čo som pozeral. Musia zdechnúť títo. No! Oni si lamajú nohy na fuj. To čo majú za nohy? Mal sa pokrcať? To čo majú za nohy? Dobre, ako som vám teraz hovoril, niekedy sa takže pokúsime sa trafiť týchto vtákov. Dúfam, že sa nám to podarí. What? To čo je toto? Dobre, týchto vtákov budeme sa musieť pokúsiť trafiť. Čo to typ je? Obláčiky! Yeah! Proste forever. Takže číbe kreslenie. OK. Sme tu. Späť, takže musíme trafiť pár vecí. A to je vták. Vták, sakra, to sa mi aj podarilo, nevadí. Musieť pokúsiť, fuj, to je hovno. A do ovocia! Áno! Nie. On si zlomil na mne nohu. Čeknite na tohoto. Na toho s tou kravatetou naľavo. Čeknite na nejaký výraz, na taký vystrašený. A fuj, to je to. Nagrcanie mi je z toho. OK, takže budeme musieť sa trafiť do ovocia. Jo! My sme to sme ani nečakali. Počkajte, krátky strih. Dobre, som späť. Kokos, ľudia, to je úplne epické. Ja by som sa asi... Kukurica. Máme tu sojlan. Takže ideme na tú lampu, skúsime niečo. Fuj, to čo je za hovno? No ja sa pogrcam. Jo, trafili sme lampu. No ja, také hovno sa tu mám. Proste, proč ne? Hehe, a to nerieši problém. Aha, už chápem, to musíme dať do toho kanála. Kanál! Jo! No, ogrcaj. Fuj, teda vracanie z toho hovna normálne človekovi. Nevadí, skôr nám nezal. Window cleaner. Jede ovocie. Ja sa pogrcam asi na zem. Ideme na... Ospravedlňujem sa. Počkajte, strich. To späť.
Neviem, ja sa asi pogrcam. Oh shit. Aha, v tomto prípade je to... Hej, proč ne? Ja chcem to ovocie. Vážne, že? Ja sa dogrcam. Je to ovocie. No. Ja sa pogrcam na zem, asi neviem. Hovno zachraňuje. Oh shit. Aha, to chce... Window cleaner. Fuj, proste chudáci. Však toto je window cleaner, nie? Či? To čo je za hlavu? No počkaj, no vyser sa tým môj zlatý hrusí. No navrcanie mi z teba. Peťo, poďme preč. Peťo, ja sa bojím. Hen tu predávajú na stánku hovno. To miesto sa volá, že hovno. No. Zemri. Tam je. Ja chcem window cleaner. No, hovno som spravil. Sorry, hovno, ale nechcel som ťa nadávať za teba, že hovno. Kde je ten? Aha, to asi na autách. No! Jo! Wow! Hovno! Jo! Zabil som ťa, proste, ja som tam. Splne sme všetky misie, jo. Vieš, že toto video je krátke, ale mám vás rád, tak som tu aspoň pre vás natočil, aj keď som chorý všetko. Ja dneska som hral Subway Surfer, vie, som úplne trápak. Som tretí najlepší na Slovensku. Proste. Hneď vám poviem moje skóre, alebo serem na to. Fucking always. Počkajte, dám na chvíľku strich. Som späť, takže týmto sa s vami asi lúčim, tak to hneď vydám a hneď natočím ďalšie, takže a dáme si ešte jednu. Prečo nie? Túto hru vám dám na stiahnutie do popisku, ak chcete. Posledná hra. A to musí headu dať. Headu. Kokos! To čo bolo za headu? Kde je ten mŕtvy? Dostal headu, fuj, s hovnom. Čo, pozrite, aké je žlté. Ten magor. Pozrite na jeho ruky, jak baletka. No nič. Tak týmto sa s vami lúčim. Tak majte sa a užite si veľa vecí. Tak čaute. A ináč, mimochodom, nebuďte chorí. A počkaj, kto chce, nech príde kúvili a kazí pôjde do školy. A kto má chrípkové prázdniny, čo niekto neviem, či má, no tak mne to úplne urytí. A keď máte, tak dajte koment. Hej, tak čaute, tým sa s vami lúčim. Čau.